skúsený hľadač pokladov musí nájsť vzácne artefakty. Máš záujem? O čo ide? O 12 bronzových hlav z Letného paláca. To sú stratené národné pamiatky. A odteraz patria nám. Jackie Chan v akčnom dobrodružstve. Prachy, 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 prachy! Vítajte na mojom ostrove, priatelia. V ktorom ho nič nezastaví. Nakúpem ťa bez toho, aby som vôbec vstal. Predveď sa. Čínsky zverokruh. V sobotu o 20:35 na Jojke.